Dobrý večer, pán Mikuláš. Pozri, koľko detí tu máš. My sme deti z prvosienky, sme už veľkí, žiadne plienky. Takto recitovali tety z prvosienky a takto recitujú originál prvosienky. To už ale recitovali deti na pódiu pod stromčekom Mikulášovi. My sme všetci z prvosienky, sme už veľkí, žiadne plienky. Všimli sme si, že Mikuláš nejako stárne. Veď len kým vystúpil z koča, trvalo mu to skoro minútu. No potom sa to už rozbehlo. Samozrejme spolu s deťmi rozsvietil stromček a program sa mohol začať. Výborný! Program sme nepripravovali my, ale teda pani učiteľky a deti z materskej škôlky, z základnej školy, ako aj detičky z detského súboru Prvosienka. To, že deti boli v očakávaní sladkosti, to bolo zrejme od samého začiatku. Ale čo rodičia? Vy by ste čo chceli dostať? Ja? Sladkosť. A myslíte si, že dostanete? Som nebol dobrý. Ja som neposlúchal, však Miško. Ocko neposlúchal. Ja neviem, daj niečo dobrého, ale olej by nebolo špatné, tak myslíme si človek za kúri, nie? A myslíte si, že dostanete niečo dobré? Ja neviem, ja sa nechám prekvapiť. No, sladkosti. Asi. Myslíte si, že dostanete? Áno. Od koho? No, od Mikuláša. Tento rok oddelenie kultúry zaviedlo aj jednu novotu. Skúsili sme teraz prvýkrát urobiť niečo také, že sme sa teda dohodli s rodičmi alebo starými rodičmi detí, ktorí si mohli u nás na kultúre objednať balíčky a Mikuláš ich tu deťom rozdával. Nakoľko ten program bol dosť dlhý, tak sme chceli to trošku urýchliť, pretože tých detí bolo až 58, takže za to sme volali poviac detí naraz na pódium. Tí, čo nedostali balíček od Mikuláša priamo na pódiu, určite ich niečo čakalo doma v čižmičke. A čo by si chcel dostať na Mikuláša? Cukík. A myslíš si, že si bol dobrý, že ho dostaneš? Áno. A bola si celý rok dobrá? Áno. A čo by si chcela dostať? Ja by som chcela Elzový pohár. Ako ešte raz? Elzový pohár. A to je aký pohár? Elzovský. Ľadové kráľovstvo. Bola si dobrá celý rok? Dostaneš niečo? Áno. A čo by si chcela dostať? Neviem. Ale tak čo by si si prijala, musíš vedieť? Neviem. Tohtoročný Mikuláš ako akcia sa vydarila. Dárčeky sú porozdávané, stromčeky rozsvietené. A na záver jedno uznanie, ktoré sme si vypočuli nie raz za večer v dave. Taký krásny, mohutný a vysvietený stromček Žarnovica asi ešte nemala.